Niekedy nám kvety pripomenú, čo je v živote dôležité. Sloboda, priateľstvo a láskavosť. Na druhý deň bola klietka prázdna. Ocko s chlapcom škovránka pustili. Sedmokráska znovu začula známy spev, ale tentoraz znova slobodný, radostný a z výšky. Vtáčik jej zakrúžil nad hlavou a zaštebotal. Ďakujem, malá sestrička, bez teba by som to nevydržal. Sedmokráska rozžiarila všetky svoje biele lístky. Už viac nebola len drobným kvietkom v tráve. Bola kvietkom, ktorý svojou láskou, trpezlivosťou a pokojom pomohol inému srdcu znovu nájsť radosť. A tak aj malé veci v tichosti robia veľké činy. A to je všetko, milé deti.